Takže ahojte, vítam vás pri dnešnom videu. V tomto videu si otvoríme tento balíček a v ňom sa vlastne nachádza ďalšia karta Andreja Vasilovského. V minulom videu sme si otvorili vlastne patch a tam sa bude nachádzať limitovaná karta. Už neviem presne z aké je to série, ale viem, že je to do 299, ak sa nemýlim. Nie je to úplne nejaká najdrahšia karta, ale mi sa páčila, bola v aukcii na Aukre, tak som ju zobral, že prečo nie. Vyhral som mu za nejaké 2,50 plus doprava. Nestalo nejako extrémne veľa. Takže tak. A tuto človek používal papierovú pasku, za čo som veľmi vďačný, čo ten minule nepoužíval. Lebo akože šlo to veľmi ťažko dole. A plus ten top loader z tej karty má... Proste ten top loader má tam znaky po tej klasickej lepiacej paske a ja top loader hen taký nemám. Takže to je, nemôžem ho vymeniť, takže ale tak to nevadí. A tento človek mi tú kartu poslal bez top loaderu, čo je zaujímavé, ale tak ja si dám do top loaderu. Poslal mi ju takto, ešte v teambagu. Takže počkajte, dám to dole. Nejde mi to dole, a už to ide. Takže tak, ak je aspoň tá karta sa ide a je to takáto karta. Je to vlastne Andrej Vasilovský 2019-2020 Upper Deck Premier Hockey. A je to vlastne limitovaná karta do 299. Takže toto je vlastne, to je tá karta. A vlastne to bude aj všetko z tohto videa, bolo to len také krátke video, sme si otvorili tú kartu. V poslednej dobe vychádzajú takéto krátke unboxingy, za čo sa ospravedlňujem, ale plánujeme nejaké otváracie videa, kde sa budú nejaké balíčky otvárať. No, takže to bude všetko z tohto videa, dúfam, že sa vám páčilo, tak čaute.